Opäť po roku zavítala do partizánskeho návšteva zo susednej Českej republiky. Žiaci, učitelia i zástupcovia partnerského mesta Náchod tu v rámci podujatia Československý deň strávili 2 dni. Slávnostné privítanie vo štvrtok 9. mája bolo pre nich pripravené v základnej škole Radovana Kaufmana. Pred spoločným obedom v jedálni ich uvítal aj primátor Jozef Božík. Zástupca starostu mesta Náchod, František Majer, poďakoval za pozvanie a milé privítanie. Po ubytovaní detí v školskom klube na nich čakal kultúrno-spoločenský program. Verím, že sa budú dobre baviť určitými spoločenskými hrami, spoločenskými podujatiami. Zaznie máme pripravené aj takú cymbalovú muziku, kde zaznejú aj určité tóny. Vo večerných hodinách bude aj diskotéka. Na druhý deň absolvovali českí žiaci so svojimi slovenskými rovesníkmi spoločné vyučovanie v jednotlivých základných školách, kde si budú overovať znalosti zo slovenského jazyka, českého jazyka, možno nejaké regionálne dejiny sa naučia. Cieľom Československého dňa je rozvíjať československú vzájomnosť, vytvárať a utužovať priateľstvá medzi oboma národmi.